Zdravím vás Jachvy u ďalšieho videa. Naposledy, keď som ukazoval, jak sme zakrmovali, už asi predtým som mal problém so včelstvom, lenže ja som to nevidel. Otvoril som podložku, no a tam sa mi naskytol takýto pohľad. Nič príjemné, že? Zvapenatenie, jak vyšité. Takže, čo mi teraz ostáva? Ostáva mi jedno. Radil som sa aj s dobrým pčolárkom. Neviem, či ho môžem spomenúť, ale odoberám jeho kanál tiež, takisto aj vy. Použijeme kyselinu mravčiu. Ale dnes ich nezakrmím, aj keď to pekne všetko vtedy zobrali, jak som ukazoval. Tie stropné krmítka, to je bomba vec. Pozrieme sa lepšie dovnútra, jak to tam s týma pčolkami vyzerá. Takže prvý rámik nič, suchota. Druhý rámik. Zásob málo, ba priam až vôbec. Tretí rámik. Tak, v treťom majú už dajaké zásoby tu. Na druhej strane tiež tu už dačo majú. Ten je tiež češky. Z jednej, z druhej strany. Takže druhý rámik so zásobami je. Tretí rámik. Tiež. Takže uložili tu tak dačo. Plot tu není vôbec. Tak to všetko vyrúcali na podložku. Ten tiež so zásobami bez plodu. Ale jak tak rýchlo kúkam, ešte som ani matku nenašiel. Nevím, kde je. Takže včelstvo ešte raz by trebalo určite maximálne dvakrát prikrmiť, ale dnes mu dáme šťavelku. No a matku som tu vôbec nenašiel. Pozriem si ho ešte raz. Zľava doprava. No a toto tu sú úplne suché plasty. Takže včelstvo aj zúžime. Zabudol som uteplivku. To tu dám zajtra už mimo videa. Takisto ten tu plast. Úplne prázdny, suchý, nič. 0 bodov. Takže ten tiež pôjde preč. A takisto aj ten prvý, čo bol tam. Ten takisto vyhodíme. Takže včelstvo mi ostane na 2, 4, 6, 7. Na 7. Na 7 rámikoch. A potom tu nadám uteplivku, ktorú nemám, to už ju dám tu dodatočne, to už na videu ani netreba ani kúkať. Podložku som vyčistil, hej, od
toho, ale ešte aj tu je. Uha. Čo som to tu našol? Ejha. Toto je dačo bomba. Ohyň tu. Matka to určite není. Je to troška veľké. No nič, to teraz som tu objavil. Že to určite bude sršeň, že tam dostal do včelstva, ale pochybujem, že by pre toto tak dopadlo včelstvo. Ja dúfam, že to vidno dobre. Takže toto som tam našel vo včelstve. Odložíme. No a také dačo som mal ja aj na podložke. Ale bolo to toho spústa. Toto bolo aj na podložke. Komplet. Také, toto tiež hodím do ohňa, spálim to. Tak, včelstvo je bez plodu. Matku som tam nenašiel. Pozatváram to všetko. Tak, kyselinu mravčiu máme. Formidol. Dávame ju týmito 5 dierkami dole. Na jednom mieste si urobíme trošku väčšiu medzeru. Nie až tak velikánsku, ale takú 2 cm. A položíme tu na formidol. Snažíme sa to aj tak urobiť, ako píše aj v návode, aby aspoň nám tie dierky sedeli aby boli v uličkách. Uteplivku tu nemám. Zabudol som ju, keďže som mal stropné krmítko, tak dám im naspäť krmítko. Je to ako teplivka. A takto to nechám 2 dni. O 2 dni prídem, možno o 3, lebo už tak teplo není. Malo by byť 20 stupňov celý čas. Teraz cez deň je 24, 23, teraz je 19. Takže za 3 dni tu prídem, odlepím ten spodok, nechám im to tam, no a uvidím, či včelstvo dožije do jary, alebo nedožije. Ale treba tam nájsť ešte matku, ktorú som nenašiel. Keď matku nenájdem, čo dúfam, že nájdem, ale keď nie, tak potom už bude druhá možnosť. Mám tu ešte jedného odloženca, tá matka je. Tak spojíme matku cez novinečky. Ďakujem vám pekne za zhliadnutie. Keď sa vám video páčilo, dajte like, odber, alebo poprípade aj napíšte nejaký komentár. Čauko, Jachvi vás zdraví.